Upozornenie. Čaute! Máme vás vítať pri ďalšom zrušujúcom videjku z hry Five Nights at Freddy's. Práve teraz pokračujeme štvrtou nocou! Po tom, čo sme zvládli tri noci na prvý raz. A sa ideme asi teraz dosrať. Hej! Čo sa deje? Kamo? Niekto ti tam klope? Čo sa ti tam deje? Ty koko, to ti zabili chlapa za telefónom! Zmrdí! Okej. Okay. Všetci sú... väznenej na jednom mieste. Toto tu už ide o nervy. Ja sa bojím, že vlčák začne behať. Dobre, často teraz. O tých ďalších troch retardov sa až tak moc nebojím. Batman! Sopi kurá! Ježiši! Čo ti splazuje hlava? Tebe preplo? Nemáš tak často kúkať do mobilu. Vlčák! Naser si! A tebe! Ježiši! Zajdite k opravárovi s týmto! Smiech! Neboj sa, smiech ťa prejde! Čo si kurá je v pohode? Ale len 2 hodiny ráno! Okej, zakrikol som to. Oni si idú po mňa! Iže si po mňa! Smiech! Ne! Ja som ťažko padne v prdeli! Pal do prdele! No tak, boli sme aj vo väčších sráčkach. Toto dáme! Nesmej sa! Ťažko padne v prdeli. Čo hovorím? Ježiši! Ne. Kurva, moje srdce. OK, skúsime zo začiatku šetriť trošičku energie. Jebe, mám na to. Už vieme, že nám zabili poradcu. Výchovného poradcu nám zabili. Ty smrdi. Selfikura sa hýbe. Selfikura, ahoj. OK, vieme kde sú buzny. Vieme kde sú. By sa k nám radi dostali. A vlčák by nám najradšej roztrhal anus svojim veľkým hákom. OK, tento let's play potom dám 15+. OK, 18+. Dajte si 9+, ale ma nechajte na pokoji. Fuck off. No tam furt, že... Môžem ísť dnu? Ešte sa poser. Pa do prdele! Ja nehovorím vašim jazykom.
Tak málo energie. Dobre, to sme už prdeli. Tam hovorím. To sme v prdeli, to vám oznamujem, sme v prdeli. Tak sa počkáme. Ahoj, Mojko. Máme sa? Ja verím, že hej. Ja sa nemám, Bobiako. Keďže ste zmrdí. Hlavne ty. Sorry, out of order, že si myslíš, že keď tu niekto dá cedulku, že prepáčte, mimo prevádzky, takže si dá aký pánko, čo? Ešte ti na to poviem. Na ser si. Ok, pripravíme sa na jumpscare. Ja viem, neprežil som. Neprežil som. Už ma môže zabiť. No už ma vidíte. Že by? Sa zlutoval? Nezlutoval! Si myslíš, aký si pán? Len preto, že si ma dvakrát zabil. Meniku! Kurva. A ja som vedel, že je tam. Prišiel nás prekvapiť. OK, kľud. Keď zostaneme takto, mali by sme byť v pohode, dúfam. Drb na to. Hodiny, drbte na to. Energia, drbte na to. Kurva. OK, viem, že... Jebať! To by bol dobrý nápad! Moje brucho! OK, som späť. Už to je tá noc. Musíme sa to dať. By the way, čapicu mám na sebe, pretože mám nejakú dúčes a je to moja šťastná čapička, takže verím, že s ňou to dneska dáme. Poď do mňa, Freddy. Poď do mňa. Áno, zistil som si mena tých charakterov. Problém? Naserte si. Toto mi nerob, vlčák! Nie zo začiatku! OK, na stráži iba dvaja retardi. Snáď som to nezakríkol. 1 hodina ráno, no tak. No, spazujúce selfie, kurá, toto je ešte horšie. Najhoršia selfie ever. Kurá, to sa mi zdá, že ako keby boli dačím posadnutí. Posadnutý diablom! OK, má hezký úsmev, celkom. 4 rady zubov, to sa mi celkom ľúbi. Láskavo sa Mojko odjeb. Odjeb sa na večné časy do prdele. No tak, ja som dostatočný psychopat na to, aby som to prežil.
Kurva, nespazuj ti! Ty se nesmej! A ty nespazuj! Nespazuj! Myslíte si, že to vydržíme? To po... do 6 rána? Podle mě, hej! Ne. To je v prdeli! To je v prdeli! Šťastná čapica! Šťastná čapica! Šťastná čapica! Nesmí se! OK, klud! Klud! Je tam šanca! Malá, ale šanca! Prosím tě, přijdi se radši po celé restauraci, nech mám ještě dost času. Kurva! Nespěme si tu veselé pesničky! Ne na kokot! Ne na kokot! Ne na kokot! Ne na kokot! Blízko jsem bol! Blízko jsem bol! Blízko jsem bol! No tak, strč si ty priteplené piesne do prdele. Kura! Jasné. Vypadni odtiaľ. Oni sa so mnou hrajú! On spazujú hlavy. A tento sa nasral ku dverám. OK, vypíname pravé dvere. S tým dúfam, že to dáme. Toto je ťažko v prdeli. Ďakujem. No tak, ja nechcem odísť na prázdno. Nechcem. Ja normálne neodídem na prázdno. Rozumiete mi? Ne, neodídem. Ja sa nenechám rozjebať nejakými plišovými pičovinami, ktoré chodí. Ahoj, spazovací kamarát. A ty pál. Ahoj, Mojko. Ahoj. Vieš čo, už ma ani neprekvapujú tie tvoje nočné návštevy. Konec. Konečné. Čo hovorím? Možno... taká, keby bola maličká šanca, ale... zas taký dobrý ty zmrdi nie sú. Mám, očakával som ťa. Dobre, dohraj si tú hymnu. Hymnu svojho národa. Národa s kurvisinou. Nedohral ju. Nedohral ju a prišiel nás objať. Potrebujem pauzu. Ahoj. Ahoj, Mojko. Hezké oči. Ahoj. Sophie kura skáče furt. Niekde. A ty prosím ťa odídi. Dobre, díky moc. Toto som tiež zase dosť dobre dojebal tento pokus. Víte čo, asi sa na to vydrbem. Od 4. hodiny nechám to takto. Iba. Jedem potom na všetko. Môžete sa aj posrať. Ale ja vám neotvorím. Ale má to.
Zdá sa mi, že ty nepôjdeš do piče tak jednoducho. Že by? Jasne, že ne. To je dosť ohovne, pretože neviem, kde je matkopu. No neposer sa. Kurva! Kde bola? Kde bol ten pičus? Pičus! Ja už som ho blízko! Ja to budem hrať až dokým to nedám, alebo dokým nepôjdem dneska ešte na tréning. Super. Očak si spieva. A všetci ostatní sú na mieste. Op, never mind. Na tých telefonátoch je to dobré, že dokiaľ nám ten chlap telefonuje, tak sme v pohode. Lenže oni ho zabili. Ok, pohoda. Ok, vieme to, že Mackopu odchádza zo stanovišťa o 3 ráno, takže zatiaľ sa o neho nemusíme bať. Čo? Kurva! Všetko, čo som si myslel, je lož! Teraz sa mi 4 deti premávajú po budove! OK, jediné, čo treba vydržať. Skúsime teraz kontrolovať hlavne vlčak. Prestaň! Padaj za psychiatrom! Padaj za psychiatrom, keď máš nejaké problémy. Alebo za technikom. Ja neviem, niekoho si nájdi, nejakého špecialistu, ja ti to v pohode zaplatím. Ne, nesmie sa. Kurva. Padaj. Nesmie sa mi. Kurva! Nemôžem, nepustí ma to! Ale ešte je šanca! Nadej umierá posledná, ne! Ak na mňa teraz zavolajú pičusa, ja mu jebnem. Nesmej sa, ty kokot! Jebnite ten skurvený prúd niekto! Mám šanca! Je tam! Je to tam! Naser si s touto hymnou! Naser si! To je kurva dobrý pacient! Ty kokot, asi 10 pokusov!
Dobre, toto by bolo odo mňa na dneska všetko. Ďakujem, že ste pozreli druhý part z hry Five Nights at Freddy's. Ak sa vám ľúbilo a chceli by ste viac, nezabudnite mi dať like. Ak sa vám neľúbilo niečo, nezabudnite to napísať do komentárov, nech sa to pokúsim nejak upraviť. A ak ste tu noví a ľúbia sa vám moje videá a chceli by ste ich viac, nezabudnite dať dole odber. Dobre, toto je odo mňa všetko, ja sa s vami na dneska učím. Zatiaľ, čau. Oh,